Check, check, check. Robíš, ty kot... Mám krč v ruke, nevím, jak mám to, jak to uvolním, krč v ruke, kurva. Je v tom, to je, že? Ty jsi jebnutý, auty kokot! Jebe ti? Pojď pomoct, ty prijeba... Veľa z vás ma neodoberá, rak hoď odber, like a komentár, ďakujem.